3. júna 2023, Ragáč, Cerovská vrchovina, takže sú tu duby Cery, je to národná prírodná rezervácia, ale vďaka týmto sopuchom, výsledkom sopečného vývoja, veľa je tu jaskyniek, zaujímavých takýchto nepravidelných útvarov. Pozrieme sa na samotný vrchol, čiže Ragáč 537 metrov nad dvorom, nádherný júnový deň. Všetci robia na poli, aj moji príbuzní, manželka účtovníctvo, ja ostatní priateľe majú povinnosti iné. Chcem sa zúčiť s týmto výletom, tak som sám na Ragáči, v blízkosti Hajnáčky. Tentokrát ma zaujal kvôli tomu hradu Hajnáčke a aj nebohej známej Ivone Cimermanovej emerici, ktorá pochádza z tohto kraja. Takže Ragáč ma zaujal, vyzerá to tu takto. Takéto skalné prechádzky sú tu možné. Už som tam bol, ale výhľad tam odtiaľ není, tak pozrieme sa, aký výhľad odtiaľto. A tu je aj triangulačný bod, respektíve je tu kóta 537 metrov nad dvorom. Pozrieme sa na ďaleký severovýchod. Budem vidieť určite Rimavskú sobotu. Aj tie prívrhy, kde sme boli pred pár týdňami. Je tu blízkosti aj Jesenské. Pozdravujem ex-starostu Gaba Mihályho, neviem, či sa stal starostom, boli sme tu pred rokom naposledy, čiže Jesenské sa je to ide aj vlága, Cerovská vrchovina mi pripomína Toskánsko, takže zaujímavé dedinky, ale neviem ich celkom popisovať, takže ešte raz Ragáč, sopka, sopuchy, vyveliny, odkiaľ to prišlo senka, neviem, a naozaj takéto skalky sú tu, je to tu pekné, ale možno by to bolo krajšie ešte bez vegetačnom období. V každom prípade zaujímavé miesto, aj sem som sa spotil, lebo nie je to brnkačka, je to podobné ako na Urpin. V Bystrici nikoho som nestretol, žiadneho turistu. Dopravné spojenie sem je veľmi, veľmi problematické. Idem z Lučenca vlakom, ktorý stojí asi 3 km od Hajnáčky. A to by bolo celé, ešte sa pokúsim nájsť ďalší zaujímavý záznam na Ragáči. Ďakujem za pozornosť.